A teraz vám ukážem trik na najjemnejšiu a najkrehkejšiu babovku, akú ste kedy jedli. A základ je správny výbor múky. Takže keď máte aj svoj obľúbený recept, použite určite múku T405, pretože ona je taká jemnučká na bábovky alebo linecké koláčky alebo na odpalované cesto. Keď budete robiť chleba, tak tam použite T550, pretože ona obsahuje veľa lepku, robí krásnu štruktúru, krásnu striedku, zvonka je chlebík chrumkavý, udrží pekne vodu. A keď idete robiť fokaču a chcete iba jednu múku, T550, ale v DMK majú aj túto pizzovú a obsahuje T550, ale plus aj múku z tvrdej pšenice. Takže toto je zase taký úplne, že upgrade, keď chcete dobrú pizzu a dobrú fokaču, tak určite použite túto múku, takže nie je to jedno, akú múku použijete. No čo sa týka kypriaceho prášku, tak ten je výborný, tento, ktorý obsahuje aj čistý vinný kameň a nemá takú pachuť. Milujem robiť babovky, viete, že nie sme žiadne babovky, takže si doprajme kvalitnú múku a budete mať mekučku dokonalú babovku.